Mám. Dej! Šuli na všetko, tak fajn. Dobre chlapci, dobre. Zelené. Zelené. Modré. Píči. Kúro, to má všetko, toto, hento. Ty máš všetko zelené, ty tam nemáš čo ani meniť. Zelí. Hej, vyhral som, čo je? Aj, áno, sorry. No. Nešvindluj. Zelené. Nehajte. Zelené. Zelené. Aha. Zelené. Pičovina. Kurva, to tvoje. Františkanský mních. Ale ich tu mám teda ešte. Zelené. Zelí. Tri. Chalán. Počuj, ja tu toho mám teda. A Dulino tuším najviac. No áno. Aha, počuj, prichádzam o modrú, o toto. Aj ja. Zelená. A túto pičovinu. Raz, dva. Zelená. Raz, dva. Zelená. Čo teraz? Vyhral som. Jaj. Duli, ako veľa. To je zmena na videu. Len my dvaja hráme? No. To isté bola. Vítos. To musím vyhrať. Raz, dva. Zelená. A, tiež. Raz, dva. Zelená. Tiež. Raz, dva. Zelená. Tiež. Raz, dva. Zelená. Raz, dva. Zelená. Pozri to. Piča, Zase toto dve tieto. Táto. Verci. Ale tie bublikové neslo na začiatku ich bolo podstatne viacej nejakým spôsobom. Niekto musí aj stáčať. Jednoznačne bolo ich veľa. Piča. Zelená. Nehovorte sa s na mňou, dobre? Ty máš to najviac, ty pán. Ty si to chytíš, ale ty to pohotáčaš jak šnictvo, ome na pandicu a hotovo. Raz, dva. Raz, dva, tri. Raz,